Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme prijímali a plnili svätú Božiu vôľu. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme odmietali hriech a odmietali aj ducha tohto sveta. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme sa podriadovali vždy len Božej láske, Božiemu slovu, Bohu. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme boli nástrojom pokoja a mieru. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme boli nástrojom Božej prozreteľnosti a stali sa tými, ktorých používaš pri vytváraní diela spásy všetkých duší. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme boli nástrojom Božej prozreteľnosti a stali sa tými, ktorí svedčia o Božej láske. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme boli nástrojom Božej lásky a svedčili o Božej láske druhým navôkol. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme boli nástrojom Božieho slova a svedčili o Božom slove, že Boh dal svojho jednorodeného syna za každého z nás, aby nás všetkých zachránil. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme svedčili, že naším Otcom je Boh lásky, Boh milosrdenstva, Boh pravdy, Boh života, živý Boh, ktorý každého pokorného a skrúšeného srdcom, ktorý zaprie sám seba a nasleduje Ježiša, prijíma za svojho syna a do nebeského kráľovstva. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme svedčili, že Boh nám odpúšťa všetko, ak sme kajúci sa zo svojich hriechov a oddaní náprave celého nášho hriešného diela. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme svedčili, že Boh ponížených povýši a povýšených poníži. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme odmietali zlo, temno a temné diela druhých, hriech, a bojovali proti tomu, premáhali ho a nepodriadovali sa ničomu bezpodmienečne, len a len Božiemu slovu, ktoré je Božia láska. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme slúžili Božiemu slovu, Bohu, dušiam v ich Božích potrebách a neslúžili dušiam v ich temných potrebách alebo takých, ktorými sa kazí ich Božia viera a viera druhých duší, alebo ktorými sa infikuje ich Božia svätá viera, alebo sa infikuje Božia svätá viera
druhých, aby sa svätá Božia viera zmodifikovala a nepodriadovala sa Božej láske, ktorá je nezištná, ale napríklad len za určitých podmienok a podobne. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme neboli proti skutkom Božej lásky Boha, ktoré Boh činí druhým, našim sestrám a bratom, aby sme neboli proti skutkom lásky Boha, ktorými zverujeme úlohy a poslanie druhým, našim sestrám a bratom, aby sme neboli proti skutkom lásky Boha, ktorými zveruje duše do rúk duší určených Bohom, podľa Božej svätej vôle, ktorú nik nemôže zastúpiť, iba zástupca určený Bohom, a to je svätý otec pápež František, alebo jeho zástupca ním určený. Amen. Bože, daj nám milosť svätej Božej viery takej, aby sme neboli proti dielam, ktorými Boh utvára a obnovuje vieru, aby bola pravou, živou, naplnenou Božím slovom a nie iným slovom, aby bola naplnená pravou láskou Božou a nie inou pokrivenou, zmanipulovanou láskou, ktorá už svojou podstatou a charakterom nie je Božou láskou, ale otroctvom, aby sme neboli proti dielam, ktorými Boh utvára a obnovuje zdroje viery, ktorými sú Božie zdroje, ako je Božie slovo, Božie hnutia mysle, srdca, spomienok, vyplývajúce z Božích potrieb, Božích úmyslov a Božích cieľov a zámerov, a nie potrieb, úmyslov, cieľov a zámerov nebožích hnutí mysle, srdca, spomienok, ktoré môžu priniesť skazu, napríklad ukotvenia viery, ako aj skazu obsahu viery a skazu formy prejavu viery, kedy viera obsahom, ktoré nevychádza zo Svätého písma, ale pokriveného Svätého písma siekt, pokriveného spôsobu vytvárania viery, ako je napríklad bez cirkvi, bez kňazov, bez svätej omše, prináša v konečnom dôsledku skazu viery, ktorá nakoniec sa premietne do nebožieho spôsobu žitia a nebožieho poriadku, ktorý nakoniec zasiahne život vo všetkých oblastiach života a vo všetkých prejavoch života. Amen. Viera v Božiu lásku. Nie si otrok, ale syn. To sú známe slová zo Svätého písma. Boh je našim otcom, nie dozorcom, bezcitným sudcom či povýšeneckým panovníkom. A chceme žiť svoj život vo viere, radosti a pokoji, musíme uveriť tejto pravde. Otec síce pokarhá, ak dieťa vyvedie nejaké zlo, ale neprestáva ho milovať a zahŕňať svojou starostlivosťou ani jedinú minútu svojej existencie. Ak nás Boh miluje ako otec, tak sa nemusíme báť,
čo nám prinesie život, pretože v ťažkých skúškach je tu ten, ktorý vždy svoje deti vyvedie z bolesti, strát a každého nedostatku. Možno sa pýtame, prečo je potom toľko nezamestnaných ľudí na okraji spoločnosti bez sociálnych istôt? Prečo neviny trpia? Odpoveď je ukrytá práve v slovách písma. Celý svet je v moci zlého. Ak prídeme na návštevu, na miesto, kde je špina, zima, zloba, nezáujem, nenávisť, nemôžeme očakávať prvotriedne služby. Svet je pre kresťanov takýmto miestom. Je to náš dočasný domov, ktorý si však podmanil ten, ktorý nás nenávidí, z tohto dôvodu urobí všetko, aby nám pobyt znepríjemnil. Žiaľ, i drvivá väčšina kresťanov dnes nežije svoju vieru v odovzdanosti do Božích rúk. Spoliehame sa výhradne na vlastné ruky, vlastný rozum, ľudí okolo seba či peniaze. Boha nechávame v kostoloch, kde ho raz týždenne navštívime, ale v skutočnosti svoj život vedieme podľa vlastných plánov. Pamätajme si, Boh nikdy nezanechá prosiaceho, nikdy neopustí biedného, ktorý volá k nemu. Hovorí tak sväté písmo i skúsenosť tých, ktorí sa nebáli zveriť mu svoje životné istoty a neistoty ako otcovi. Sme synmi a dcérami všemohúceho Boha. Všetko by sme mali v priebehu dňa konať v znaku kríža, teda v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Každé rozhodnutie, cestu, aktivitu, oddych, všetko by malo niesť pečať trojjediného, svätého a všemohúceho Pána. Náš Boh vylial svoju božskú krv za nás. Daroval svoj život, aby sa ten náš stal posveteným, teda chráneným a obdarovaným duchom. To je najvyšší prejav otcovskej lásky. Ako môžeme pochybovať o láske otca, ktorý rád zomrel za každé svoje dieťa osobitne, aby sme mohli žiť v pocite víťazstva a v bezpečí, v radosti, že sa máme po smrti kam vrátiť? Aké dôkazy o jeho láske ešte potrebujeme, aby sme uverili, ako veľmi nášmu Bohu na nás záleží?